13. apríl 2024, pyramída, prírodná pamiatka v prírodnej rezervácii, drobnej prírodnej rezervácii v blízkosti rieky Slatina. A pozrieme sa na Slatinku, údolie Slatinky, kde mala byť vodná priehrada. Tak to by človek povedal jednoducho, že je to hriech zatopiť takéto niečo. Tak pozrieme sa na tú skalku aj detailnejšie. Už výhľady nie sú také dobré ako tuto zo skaly. Skaly pod pyramidou, tam sme absolvovali veľkú prestávku s obľúbenou turistkou manželkou. Takže ešte pohľad na údolie rieky Slatina, 55 km dlhá riečka za Slatinkou obcov. To ešte existuje, je priehrada Môťová. Na pyramida vyzerá takto, takže taký skalný útvar. Tak toto sú detaily pyramídy, no veľká je asi 3 metre, viacej nie. Hore sa nechystám. Teplota 20 stupňov Celzia, naozaj vydarený deň, neviem ešte, čo týka prírody určite. Pod nami tá riečka je, sú tam meandre, sú tam ostrovčeky, je tu aj mlyn blízkosti, Slatinky. Takže ešte raz nádherné prostredie, údolie rieky Slatina a pyramída a to je celé dneska. Ďakujem za pozornosť.